Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Momentálne sa nachádzame stále vo Vietname, ale v inom meste. Nachádzame sa v meste Ho Chi Minh, alebo kedysi v Saigone. No a dnes, ako prvá vec v Ho Chi Minhe, nás čaká food tour. Sice sme už vo Vietname vyše mesiaca a pol, ale tieto food tours nás extrémne bavia, takže ideme sa pozrieť, čo tu ešte majú, čo sme ešte nevyskúšali. A čo sa ináč týka mojich vlasov, tak rozhodujem sa, že čo si s nimi urobiť, lebo neviem, snad niečo dobre vymyslím. Right now we are cheers in Vietnamese way. Okay, ready? 1, 2, 3, yo! Thank you. Takže toto je polievka s 3 rybami, ktoré ani len v angličtine nevedia povedať inak ako catfish. Toto slovo, teda tie 3, znamenajú flower market, čiže kvetinový market. To musíte už zvládnuť, lebo som v strese. Takže ideme sa daň pozrieť. Na takejto ulici a mňa udivujú tieto maličké stoličky, to je fakt strašne krpatočké. A toto sa nám robí vietnamská pizza. Takže idem si to natočiť. A už dorazila aj pizza. Tak tá pizza je dobrá, ale ukážem vám, že kde jeme. Takže tuto oni bývajú. Majú ešte akože vrch. Ale inak je to šialené, že dole majú vlastne obchod a tam im chodia ľudia jesť. Toto sú kuracie nohy s mango, prosím pekne. Vraj je to veľmi dobré. To našťastie nebudeme jesť. Z tohto sme mali vodu. Túto vodu. Sme na prvom poschodí a ja úplne odpadávam. Vyzerá to strašne, že? Jak žijú zaujímavé tí ľudia. Ideme po prvom poschodí a skoro všetkým vidíme dobytu. Niečo podo mnou teta sadí. Toto je šialenstvo. Máme končiť až za hodinu. A ja už nevládzem reálne, už som strašne prežratá a už ani netočím úplne všetko jedlo, lebo som plná. Welcome to Chef on the Stage. Okay. Ideme jesť vietnamskú palatinku a toto sú všetko listy, ktoré si to nemôžeme dať, hej. A to sú ďalšie ingrediencie, ktoré si to nedáme. Toto je star fruit. A vraj je to sour, tak vyskúšame kyselé. And this one, it's quite special. This is
posledná zastávka. Na toto ešte našťastie nájdem miesto. A je to coconut ice cream, takže kokosová zmrzka s kokosom a s hops. Zabudla som sour cherry, takže kyslá čerešňa. Som zvedavá, ty už si to ochutnala, aké to je? Je to kokosové. Je to kokosové? Je to ešte viac kokosové, ale je to skvelé. Za mnou je normálne, že izba, takže vám ju skúsim natočiť, hej. Tam ide televízor. Kokos. A tam majú nejaké fotky. Food tour bola super. Dneska je už ďalší týždeň a mali sme naplánovaný veľmi náročný výlet, ísť do mesta a prejsť kompletne všetky pamiatky, ktoré sú tu také najvýznamnejšie. Ale v stredu sa mi podarilo urobiť si niečo s chrbtom, šialene ma bolí, takže nezvládnem celú tú trasu. Tak sme sa dohodli, že pôjdeme len niečo. Zatiaľ to vyzerá tak, že ideme iba Múzeum vojny a potom ešte musíme ísť do nákupného centra, pretože si potrebujeme kúpiť pár vecí. Takže nakoniec to je dnešný plán. Tak, sme tu. Už nás stihol Ujo bez rúk a bez nôh pýtať o peniaze. A hneď tu je tank, helikoptéra. Wow. Takže tuto na tabulke píšu, že táto helikoptéra nosila nejaké batteries, čo sme zistili, že nejaké, neviem, zabudla som. Tak povolala som niekoho lepšieho, kto vám povie lepšie, čo robilo toto lietadlo. Takže toto lietadlo v podstate lietalo na nedostupné miesta a zásobovalo ich so všetkým, čo bolo potrebné, ale zároveň bolo schopné ostatné lietadlá počas letu dozásobovať a doplňať im palivo. Cool. Tu sedel pilot. Tam má páčku a tak. Keďže je to strašne cool, tak toto je flamethrower, prosím, pekne. Čiže chrlič ohňa, dáme tomu v slovenčine. A čo sa píše na tej tabuli je, že keď trebalo, tak ho reálne zhodili z lietadla a potom mohol ísť vlastne ďalej po zemi a hádzať oheň, kde len bolo treba. Sme tu vlastne hlavne pretože v minulom storočí tu bola vietnamská vojna. Všetky tieto stroje sú, ktoré boli používané v tejto vietnamskej vojne. A sme v časti, kde sú fotky a galéria toho, ako používali Američania toxické látky, aby tu vietnamskí ľudia ďalej nemohli žiť. Pretože vďaka tomu nemohla rásť samozrejme pôda a tak. Bože, čo to kriešť? Predapo, ako vyzeral les. Pred sprejovaním a po sprejovaní. Tak, teraz sa nachádzame v galérii, kde sú všetky, teda kde je veľmi veľa ľudí. Bože, ja to tam vidieť, ja som nechcela vám to ukázať. Kde je veľmi veľa ľudí, ktorí boli postihnutí tým plynom dioxidom, ktorý sem Američania vlastne púšťali na tých Vietnamcov a vyzerali strašne a je to hrozne smutné, takže vám to neukážem. V tomto sa schovávali 3 malé dievčatka a iba jedna prežila. Tu reálne skoro nič není zverejniteľné. Teraz pozeráme War Crimes a reálne oni majú fotky, ktoré robili novinári americkí a robili fotky tých mŕtvych ľudí, to je strašné. Niečo publikovateľné. A pod tými číslami je tak nechutne masakrálna fotka človeka úplne rozcupovaného bombou. Prečo to tu nerejtovali, že to není veľmi vhodné pre deti, lebo ich je tu kopa tam za mnou.
Koniec vojny bolo, keď v roku 1975 prišli s tankom do Independence Palace a museli sa vzdať Američania. Oj, to svetlo. Aspoň toto je troška smiešné. Je to veľmi poučné, ale už sú to len fotografie nejakého investigatívneho novinára, ktorý fotil tú vojnu. A už ma strašne boli chrbát, fakt toho veľmi veľa nafotil. Inak je to veľmi zaujímavé múzeum a fakt je super, že tie fotky sú, ale fakt niektoré sú veľmi strašné a smutné. A myslím si, že by tam malo byť niekde označenie, že to nie je veľmi vhodné pre deti alebo pre ľudí s citlivými povahami, pretože fakt sú to veľmi škaredé fotky. Nachádzame sa v replike väzenia a je to strašné. Nachádzame sa, niekde vám to napíšem, pretože to nevyslovím určite správne. To je krásny hadík a je to taká dlhá cesta. Z jednej strany idú auta do jednej strany, z druhej strany do druhej strany a my sme v strede. Tak musím si pozrieť, že čo to je. Tuším, je to také námestie, ale nie som si úplne istá. Tak ani som nečakala, že uvidíme aj toto. Nechcela som tam veľmi ísť, ale toto je budova, kde sú všetko kaviarne. Každá jedna z týchto bytíkov je kaviareň. Tak to je Ujo Ho Chi Minh, ale doteraz držal toho holuba, to bolo super. Pán Ho Chi Minh je asi zaklinač holubov. Potom sedia furt na tej ruke. Tak toto je Notre Dame, vietnamský. A viac k tomu ani nemám čo povedať, lebo to je všetko, čo vidíme. Našťastie, hneď oproti Notre Dame je post office a z nejakého dôvodu je to významná budova. Pošta bola celkom náročná, pretože sme tam začali kupovať veci pre rodinu, takže pokračujeme ďalej. Ulica s knihami a za mnou stále Notre Dame. Je to celkom všetko blízko. Toto je Independence Palace, tu vlastne boli oslobodení a skončila vojna. Ale vyzerá to, že dneska sa tam nedá dostať, takže tam nejdeme. No tak našli sme tabulu a naozaj je to dneska zavreté, ale aj všade dookola počuť často sirény a videli sme už aj nejakú delegáciu, takže vyzerá, že niečo tam riešia. Aj to vyzerá byť veľa policajtov a sú tam vzadu nejaké autá. Tak dneska nič. Chceli sme sa ísť nájsť inde, ale toto je tak krásne miesto, že sme sa rozhodli ísť sem.
Dobre, medzi tým som pozrela, aká som spotená už. Sme pri Ružovom kostolíku. Je tu strašne veľká doprava a nedá sa to veľmi dobre ukázať, pretože musíme byť na tom chodníku pred ním. Ale je krásny. A teraz druhá strana. Nachádzame sa v kaviarni oproti Ružovému kostolíku a je taká celkom zvláštna. Vyzerá tak trochu vojensky. Tada! Kostolík, hore je balkón, tak potom sa tam ešte pôjdeme pozrieť. A medzi tým prišlo Coconut Coffee a niečo, čo si nepamätám, jak sa volalo. Odišli tety, tak máme lepší výhľad. Haha! Jo. Asi sa nachádzame na poslednom mieste, ktoré sme chceli vidieť. Sme tu jediní bieli ľudia a ja som jediný človek, ktorý má kraťase, všetci ostatní majú aspoň kolená zakryté, takže sa cítim zle. Tak, to bolo všetko z dneška. Pagoda, ktorá vyzerá ako templo a nie ako pagoda, bola posledná vec. Opera druhýkrát. Máme 1. marec, sobotu a ja mám úplne to isté oblečené, čo minulý týždeň, pretože nemám čo iné. Dneska ideme na Kuchi Tunnels, čiže do tunelov, ktoré sú asi 2 hodiny cesty od Ho Chi Minhu. Boli vystavané počas vietnamskej vojny. Viacej informácií sa dozvieme tam. Videla som, že tam budú prehrávať nejaké video, nejaký film si pozrieme o ich vojne, takže som zvedavá, čo sa dozvieme. Museli sme vstávať na 7, kedy pre nás prídu, čož by nebol taký problém, my bežne vstávame 7:30, ale ja som celú noc nevedela spať. O polnoci sa mi konečne podarilo zaspať. O 2:00 som sa znova zobudila s tým, že som bola úplne že fresh a potom som nevedela zaspať a 4:47 som vypínala audioknihu, že OK, už asi zaspím, takže veľmi žalostne málo spánku som teraz mala a som zvedavá, že aké budú tie tunely a tak, pretože sú veľmi úzučké, čo som videla na TikToku a v nejakých videách, takže sa bojím, že či tam nedostanem nejaký záchvat, či sa nebudem báť, či to dám. No, uvidíme, som zvedavá na dnešok. Vyzdvihujeme ľudí. Už sme tu. Mám veľký problém s tým, že spánková deprivácia už sa na mne ukazuje. Som extrémne unavená, trochu ma bolí hlava. Teraz som do seba naliala kopu kávy. A je tu zrovna nejaký zájazd asi školský. A je tu strašný hluk z toho. Ventilation, okay, from tunnel. They use it to get oxygen. Tamto je vraj tiež ventilácia. A ja musím mať kávu, ktorú mám vnútri búste, lebo som unavená. Wow.
sme v meeting room a tie tunely sú fakt strašne úzučké a maličké a môžeme ísť aj na veľký. Zvažujeme to obidvaja a dúfam, že nás nešľahne. Tak rozhodli sme sa pre 30 zatiaľ a potom sa rozhodneme, či chceme ísť 50. Ja idem rovno za guidom. A teraz to mám na sebe, nech to vidno ani prd. Au, tresla som sa. A to už je svetlo, dobre. Toto je tapioca flour. A toto jedli tí vojaci, je to hnusné, nechutí to nijako. Ale vraj ich to zostalo nutritious zostali, akože mali výživu. A neboli aspoň, že nemohli byť proste nabalkovaní, lebo by sa nemestili do tých tunelov, takže boli vlastne chudí, ale aspoň mali základné výživy a neumierali od hladu. No. Toto je čo jedli počas vojny? This is not the end, okay? Počujete divné zvuky, tak to je sušička. Dúfala som, že to nebude takto počuť, ale dosť to trieska. Chcela som vám ešte dohovoriť o včerajšku. Keď sme odchádzali z Kuchi Tunnels, tak som cítila, že ma bolí stále tá hlava od toho, ako som bola nevyspatá. A ako sme nastúpili do autobusu, tak ma fakt začala strašne bolieť, už to prešlo do migrény. A tá cesta naspäť bola masakér, boli to 2 hodiny, tí Vietnamci vôbec nevedia jazdiť, fakt akože strašne šoferujú, strašne. Najprv sme išli extrémne rýchlo, my sme išli, že z 30 km za hodinu na 60 za 10 sekúnd a potom za chvíľku, každú chvíľku sa nám proste niekto vopchal do cesty, alebo tam bolo ďalšie auto, alebo čokoľvek. A ten vodič tak strašne silno pribrzďoval. Mne ako začínala migréna, tak som mala problém už aj so žalúdkom a strašne ma napínalo na vracanie. Fakt to bolo veľmi, veľmi ťažká jazda. A to sme si ešte hovorili, že máme prísť aj skôr. Mali sme prísť vlastne 14:30, ale neišli sme na strelnicu pri tých Kuchi Tunnels, kde sa vlastne chodí a my sme vedeli, že nebudeme strieľať, pretože $2, čo je nejakých €80 alebo €90, stojí jeden náboj a musíte si kúpiť minimálne 10, nemôžete si to ani podeliť, že 5 jeden, 5 druhý, musíte byť, že 10, 10, takže my sme to nechceli a našťastie to nechcel ani nikto ďalší a hovorí nám sprievodca, že super, aspoň prídeme skôr domov. No, nás vysadzali posledných a my sme reálne prišli okolo 3. Čiže ani sme neprišli tých 14:30, čo akože píšu, že by sa malo prísť, takže keby sme išli ešte na tú strelnicu, tak prídeme ešte neskôr. A potom, ako sme boli ešte v tom autobuse, alebo teda vlastne nebol to autobus, bol to také mikroautíčko. Mikroautíčko. Ja neviem, jak sa to... Proste také väčšie auto to bolo. Nebolo to mikroautíčko. A ako sme sa blížili už k Ho Chi Minhu, tak tá premávka zostala zrazu úplne inak na prd, pretože už zrazu sme stáli na každej červenej. Čiže sme zase, že dobrzďovali na červenú. Už sme nešli tak rýchlo, ale fakt, že veľa sme pribrzďovali. Mne ten žalúdok fakt akože nadskakoval, ja už som veľmi, veľmi trpela. Dokonca ani tabletka potom doma mi zabrala, ale nie úplne hneď, ani nie úplne, že by mi prešla celá tá migréna. Takže fakt som už na tom bola zle. Takže musím nejako vymyslieť toto, že neviem v noci spať predtým, ako ideme na výlet, lebo nerobí mi to dobre. No, ale čo som chcela iné, také dôležitejšie, bolo, že včera, ako sme vlastne išli k tým Kuchi Tunnels, tak ešte predtým sme mali jednu zastávku, ktorú som netočila. Sú to také chránené dielne, kde vyrábajú obrazy ľudia, ktorí boli postihnutí tým dioxínom, ktorý sme pozerali predtým v tom vojnovom múzeu. Pretože to nám hovoril vlastne sprievodca, že tým, ako vlastne tu plynili
tie polia a zem, tak tí ľudia vlastne, ktorí žili pri tom, tak nadýchali sa toho dioxínu, jedli vlastne potraviny zo zeme, ktorá bola kinožená týmto dioxínom a tak ďalej. Pili vodu, v ktorej to bolo a postupne, že im to začalo robiť veľmi, veľmi silné zdravotné problémy. No a nielen im, ale ide to vraj až do 3. generácie po nich, čiže ešte vlastne oni, potom ich deťom a deťom ich detí sa to dostáva ešte stále do systému. A toto sú ľudia, ktorí sú postihnutí týmto dioxínom a vyrábajú teda obrazy, pretože ich nechcú nikde zamestnať, pretože niektorí sa rodia bez rúk, niektorí sa rodia bez nôh, niektorí sa rodia vraj bez očí. No, strašne majú zdravotné problémy. Títo všetci dokážu aspoň niečo teda robiť, dokážu robiť aj rukami a zase to neviem vysvetliť, dobre, strašné, neviem vysvetľovať. Ja som si najprv hovorila, že si nič nebudem kupovať, lenže mali tak nádherné tie obrazy, fakt, že boli prekrásne. Takže sme sa rozhodli, že si jeden kúpime, takže vám ho ukážem. Tada! O, vidíte odraz mesta, pretože je to lesklé a som pred oknom, takže ono je to celé čierne, hej, akože to som nečakala, že bude takto vidno mesto v tom. No, náš obraz nový, veľmi sa mi páčil, fakt, že mali ich veľmi pekné, robia ich aj vlastne z nejakých prírodných materiálov, toto sú napríklad mušle a toto by malo byť vajíčko, tuším, že hovorila, že nie je slepačie vajíčko, ale že je to kačacie, tuším. No, tak proste, že oni sú vyrábané z vajíčok. Hovorili nám aj celý ten proces, ale moc si to nepamätám teda. A toto sú teda mušle určite. A jo, som nadšená, pretože je to fakt krásne. A ak som podporila aj dobrú vec, pretože hovorili nám, že 60% z tej sumy, ktorú som dala za tento obraz, že ide vlastne tým ľuďom, ktorí ich vyrábajú, takže snáď. Tieto ich vietnamské cesty a títo šoféry, to je katastrofa. Idú ľudia, takže sa hanbím ešte viac. Aj keď oni sa fotia. Bože, tu je ľudstva. Takže teraz sme išli po diaľnici. Asi to bude strašný záber na mňa, ale čo už. Išli sme po diaľnici a nevedia tam proste chodiť. Majú 2 pruhy a predbiehate z každého jedného do toho druhého podľa toho, kto ide pomalšie. Miliónkrát na vás trúbia, pribrzďujete šialene. No, hrozné. Ale snažíme sa dostať k rieke Mekong. Ideme sa pozrieť na Mekong Delta. A zrovna sme na zastávke. Čože je celkom pekná zastávka, vyzerá to tu dobre. Inak tieto ich chute sú neskutočne divné. Toto prosím pekne vyzerá to tak sladko, že? Aj to je trochu sladké. Je to síce sladké, ale príchuť je sír. A fakt tam cítiť sír. Je to divné, divné, divné. Tak, už sme dorazili niekde, kde sa kupujú lístky. Na tento ostrov ideme. Náš sprievodca je super. Namiesto people hovorí Abibo. Takže je to strašne smiešné. A teraz sa ideme pozrieť na to, ako lokál Abibo spievajú. Thân hàng với chuyên canh là đặc sản nhãn long. Em chờ hoa xuân vui khắp trên buôn làng, hoa xuân vui khắp
Takže to, čo sme si kúpili, Marcel. Je to banán v rýžovej múke, vyzerá, že vyprážaný. To bude nejaká sladká mosanica možno, ale musíme vyskúšať. Wow. Je to také dobré? Je to duté. Diera je v tom. Je to sladučké, vyprážané, takže veľmi sa tam nedá vám ničo pokaziť. Tak vraj je to hadie víno, tak ideme na to. Je to... Nechutí to ako had, ale... Presunuli sme sa ďalej a ideme na coconut candy, ideme si vyrobiť alebo sa pozrieť, ako sa vyrába kokosové cukríky. Peanut flavor a ešte je to teplé. Peanut flavor. Ňam. Už ani neviem, čo jem. Môžeme vyskúšať všetky candies, ktoré chceme. Ale je to strašne sladké. Banánové víno. Ideme skúšať. Anyone else who wants to drink? Strašne pálenkové im tu chutia tie vína. To podľa mňa nie je víno. To je riadny nálev. Sme nalodení a narážame do bambusov. Za chvíľku dostanem čapičku a ideme zase tu po kanáli, ukážem vám to. Stojíme na krokodilny, ale... Ty vole, to som žral. Ani som to nestihla vidieť. Tu majú v takejto nádobke majú hady. Tak, videli sme krokodíle, strašné, ale dobre. Najedli sme sa a teraz už vraj pôjdeme domov, čo je veľmi dobré, pretože ma začína extrémne boleť hlava z toho tepla. Fakt je veľmi zlý tlak a málo vzduchu, takže je to veľmi, veľmi zlé. Dúfam, že ma nebude boleť hlava ako minule, lebo to bolo strašné, potom som už celé po obede nič nemohla robiť. Už spím 1000 rokov, je to fantastické. Aká vysoká je tá socha, hej?
Pozerala som na toto a táto, že wow, akú to tyč drží. Potom kúkam, že akože dosť dobre obočie a potom to na čom sedí. Táto by teoreticky mohla byť aj celkom normálna, ale ten slon. Nachádzame sa v parku, až teraz som si uvedomila, že som sa nenamalovala, aj keď budem točiť. Za nami je najväčšia budova, teda najvyššia budova vo Vietname, v celom Vietname. Ak sa chcete dostať hore, volá sa to Landmark 81 a platí sa tam 20 € vstup, ak sa chcete ísť pozrieť vlastne z hora na mesto. Čo my sme sa rozhodli, že nepôjdeme. My pôjdeme teda do tohto parku, čo je za nami. A vyzerá pekne zatiaľ. A ešte ináč okolo sú také obrovské budovy. Samé baráky, no, vysoké. To množstvo ľudí, čo si tu robí fotky. A teraz idem cez ďalšie. Už som chcela ukončiť tento vlog, ale zistila som, že v parku asi nie je úplne najlepší čas, pretože je tu miliarda ľudí. Všetci chodia okolo. Ale teda dúfam, že sa vám tento vlog páčil a vidíme sa pri nejakom ďalšom. Ahoj!